Kmene naokolo sa teda mali čoho bať, pretože ich Huni vyzabíjali a všetko ostatné vyhnali, aby si vytvorili v strede Európy vlastnú. Lebo medveď. Ups, náš vodca umrel. Moment, ktože zomrel? Moment, čo? Kto zomrel? Au, chlapci, dobre, ok, budeme sa starať o svoje záležitosti a necháme vás tak. Ups, tak Samo zomrel. Neviem jak, ale je proste mŕtvy. Ok, ľudia, nevadí, musíme spolu nejak vydržať. Ľudia územie zdarma, tak prečo jednoduché? A Svetopluk umiera. Pozrite sa, synovia, toto sú 3 proty a keď budú pohromade, tak sa nezlomia, takže vám dám krajinu, ale musíte ju držať pokope, ináč krajina zanikne. Aj tati, čo je to za cringe? Pravda, že si synovia tú krajinu medzi sebou rozdelili? Pekne. Ako vládne Václav I a jeho mladšiemu bratovi nebolo príjemné, že má moc len kvôli tomu, že je starší, tak ho mladší brat Boleslav zavraždil, takže má moc on. Easy. Moment, a ako vzniklo Uhorsko pod vládou Arpadovcov ako na počas pradeda? Asi áno. A Gejza je mŕtvy. Nevadí, ja to tu podržím, povedal Štefan I. Uhorský. V Česku zomrel Boleslav číslo 1 a jeho syn Boleslav číslo 2. Takže nastúpil na trón, kde pripojil k Svätej rímskej ríši, aby bol kľud. Akože kľud na to, aby mohol prepadnúť alkoholu. A Poliaci sa tiež trochu nudili. Toho ale veľmi nebavilo, takže prestúpil do Poľska, kde mal väčšiu moc a v Uhorsku nechal panovať svoju 11-ročnú dcéru Máriu. Prečo nie? 11 je dosť. Tá si neskôr našla chlapca, ktorý zabil jej matku, aby sa dostal k moci. Stonks na entu. Ahojte, myslím si, že katolíci robia z kostolov veľký biznis. OK, nekaz nám naše biznis plány. Dajte ho niekto upaliť, prosím vás. OK, Turkovia stop. Ľuďom sa to nepáčilo a vyhrotili to až do takých protestov, že bol štát nútený urobiť veľké zmeny. Asi po 300 rokoch začať znova pestovať jedlo a posúvať sa dopredu. Neskôr ale zomiera a nevie, kto bude nasledník trónu, keďže je to furt kráľov syn a on syna nemá. Takže teda urobil výnimku a korunoval svoju dcéru, ktorá to ale zobrala do vlastných rúk. A teda Maria the Superwoman robiť občanom de facto čokoľvek, až pokým ho šľachta nedonútila pred smrťou všetky reformy odvolať. Na slovenskom území sa niekto pokúsil o zavedenie oficiálneho slovenský kostol. A Maďari nechceli, aby si Slováci budovali slovenské veci. Takže zatkli slovenského kňaza a začali strieľať do protestujúcich Slovákov, ako keby to bolo úplne v pohode. Boom. Svet poskytuje ľuďom stabilnú prácu, vzdelanie a rovnakú výplatu a ľudia dajú štátu poslušnosť a vieru, že žiadny boh neexistuje, pretože oni sú tí najlepší. Takže kto plnil rozkazy, ten mal kolovať, povedali Sovieti. Wow, čo ste sa zbláznili, to čo je? Kvôli vám sa upálil študent. Ja tiež veľmi nechápem, prečo tu sme, len plníme rozkazy vlády. A diaľnica D1 je už viac ako 15 rokov rozbitá. Nie, československý maestro akurát umrel. Nikdy nezabudneme. Ahoj, ja som Igor a sľub. Tornáda a povodne šikanujú Česko a významní ľudia sa minú zo sveta. Českí a slovenskí ľudia majú furme. Nie, žiadny štát.